Prednedávnom zasahoval proti účastníkom pochodu za práva transgender ľudí, ktorí napadli Igora Matoviča. Ako udržať nervy na úzde a kedy treba použiť hrubú silu? Do akej miery môže za zvýšenú agresivitu v uliciach slovných politikov a súvisí to aj s predvolebnou kampaňou, veliteľ zásahovej jednotky a kinológie Mestskej policie Bratislava Marek Šurger. Vítejte v štúdiu postoj TV. Dobrý deň, Prajem. Strašne dlhý názov vašej funkcie, ale podarilo sa mi to. <rý> Ešte tam chyba slovičko útvaru, ale je to Útvaru, no dobre, okay. ale nebudeme to točiť <rý> ne, na druhý ne, krát. Ne, ne, ne. Vráťme sa k tomu incidentu, ktorý bol pred parlamentom, ktorého účastníkom bola Igor Matovič a protestujúci za práva transgender ľudí. Vy ste boli priamo jeho súčasťou, ako človek, ktorý tam zasahoval na mieste. Ako ste to videli vy z vášho pohľadu? My ako Mestská policia tým, že sa konajú rôzne protestné alebo verejné zhromaždenia, lebo nevšetky by, musia byť protestné, sme teda zabezpečovali verejný poriadok. Prvé pravidlo je, že ten, kto si teda ohlasí nejaké zhromaždenie, má právo slobody prejavu nejaké, nejakého názoru, nejakého slova a v tomto prípade to bolo dopredu dané, že to bude pochod ľudí, ktorí chcú vyjadriť svoj názor. Tým, že oni sa premiestňovali smer teda Národná rada, v tom čase tam bývalý pán premiér viedol nejaký rozhovor mňa a došlo k nejakému teda stretu medzi ním a medzi tými účastníkmi toho protestného pochodu alebo toho teda vyjadrenia si názoru. Netuším, či oni v minulosti niečo spolu mali alebo nemali, nie je podstatné, ale o čo išlo? Išlo hlavne o to, že nech je to akákoľvek komunita, nech je to akákoľvek uh, oblasť uh, vyjadrenia názoru, nesmie dojsť ku žiadnym násilnostiam alebo teda k napádaniu ľudí. Toto bola naša prioritná úloha nedovoliť, aby, sme, aby došlo k fyzickému nejakému stretu, nedaj Bože, zraneniu. Že už medzi tým tam došlo k nejakým hádkam a strkaniciam, urobili sme všetko preto aj v spolupráci so štátnou policiou, aby sme zabránili prehlbeniu toho konfliktu bez ohľadu na to, kto to je. Či je to bývalý premiér, alebo terajší, alebo len obyčajný človek, bez nejakých vážnych funkcií v tomto štáte, sme povinni zasiahnuť, aby jednak neboli rušení tí, ktorí to tam majú nahlásené, ale pozor, nie len oni, ale aby ani oni nenapádali, alebo nejakým spôsobom nevťahovali do toho svojho zhromaždenia ľudí, ktorí o to nestoja. Tento konflikt v podstate Vznikol ako vznikol, my sme tam dobiehali... No ako vznikol? to je tá otázka, že o, či... Pravdepodobne, a to z médií vieme, že teda pán bývalý premiér tam stál, viedol nejaký rozhovor, kde... Premier Frešer? Pravdepodobne áno. Mohol sa tomu vyhnúť, tomu možno kontaktu, áno, mohli s niekam bokom? Možno áno, možno nie... Proste stál tam, tí ľudia prichádzali, videli ho tam a keďže asi z minulosti, alebo nejakých vyjadrení, to netuším, ne neskúmal som to, mali medzi sebou možno, alebo oni boli nahnevaní, že sa niekde nejako vyjadroval, neviem. To je pravda, začali že Igor mal kritické výroky na komunity. Začali aj teda, teda agresívne. čo sme aj videli v médiách a čo som aj ja teda videl na mieste, začali ho teda nejakým spôsobom usočovať, atakovať a teda ten konflikt začal vznikať. Našťastie si myslím, že urobili sme všetko preto, aby sa neprehlbil a aby nedaj Bože došlo k zraneniam. Či sa už ďalej nejak rieši a vyšetruje? Pravdepodobne Postupne áno. Postupne si to rozoberieme. Došlo tam zo strany Igora Matoviča k nejakým verbálnym provokáciám? Ako to bolo interpretované? Uh, ja neviem o tom, že by ich nejako napadal, ale nechcem, aby teraz niekto vnímal to moje vyjadrenie ako policajta zásahujúceho, že teda takto to naozaj je. Nič také som nepočul, nič také som nevidel. Ja som veľmi slušne pánovi bývalému premiérovi povedal, aby opustil to miesto, nech neeskaluje zbytočne konflikt, že táto skupina ľudí to tu má ohlásené, čo plne rešpektoval. Nijako sa so mnou nebavil, ani ja s ním. Ako náhle sme tam prišli a začali zasahovať, veľkým oblúkom odišiel. Čo bolo vidieť aj na záberoch v médiách. Tam ale bol jeden taký záber, keď bolo vidno, ako keby ste mu tak trošku vyčítali, niečo hovorili, že čo tu robí a neviem, z toho, z toho, ja som z len, moment, ja, to som, ja som ho len poprosil, aby teda zbytočne sme neeskalovali, či je toto za a, a v podstate sme tak nejak spoločne išli bokom. Nás potom zaujímali tí účastníci toho zhromaždenia ktorí teda boli v nejakej agresívnejšej nálade, aby, aby naozaj sme to utomili, aby sa to ukludnilo celé a aby každý si išiel tou svoju cestou. Čiže v čase, keď ste tam boli vy, tak on na ich adresu nepovedal priamo nič? Nič také som nepočul ja. A ako to viete, je na to aj nejaký dôkaz? Je všeobecne známe, že sme začali používať telové kamery a samozrejme máme ich aj v bežnom výkone služby, máme ich samozrejme aj na týchto rôznych verejných zhromaždeniach. No, viem, že kolegovia zo štátnej policii tento nejaký prípad, ktorý prešetrovali, možno ešte prešetrujú, netuším. My ste to odovzdali? Dám záznam? Či boli nejaké žiadosti, ak boli, určite ten záznam dostali, ak neboli, tak záznam nedostali. Ale ak by bol záujem, určite im bude poskytnutý. A ste vypovedali v tejto veci? Nie, zatiaľ ma nikto nikam nevolal. Tam sa to preto, že Inštitút ľudských práv podal trestné oznámenie na Igora Matoviča no. za údajne nenávistné, vulgárne výroky, agresívne správanie, narúšal priebeh akcie a podobne. Čiže v tejto veci vás nikto zatiaľ nevypočul? Zatiaľ nie a ak by to tak bolo, poviem len to, čo priamo na mieste som videl, zažil. A po prípade teda ten dôkaz tie telové kamery, ktorý je jeden z najlepších, pretože tam je dobre vidieť, dobre počuť a niekedy si človek aj nespomenie presne na konkrétne veci, ale tá telová kamera to odhalí. Mohol v uh, tejto situácii Igor Matovič, keď videl, že sa tam blíži nejaký pochod, sa zachovať inak? Nebolo by ne, alebo... Ne, nebudem to hodnotiť, lebo... Každý máme nejaký názor na, na, na dané veci, ale v tomto smere to nebudem ani komentovať, ani hodnotiť, či by to mohlo byť tak alebo inak. To on vie najlepšie, aj on, aj tá skupina ľudí a ja to naozaj nebudem hodnotiť. Ale neodišiel úplne ani, ne, keď ste mu to povedali, chvíľku si ešte točil ten incident. Chvíľočku, ale fakt, že to bolo pár sekúnd. Áno, pár sekúnd ešte, áno, ale už opakujem, veľa ľudí, veľa ľudí mi, že bránil som. Jeho. Áno, to sú výhrady na vašu adresu, že ste bránili Igora Matoviča ako politik. Tu si treba uvedomiť, a chápem to, tu si ale treba uvedomiť to, že a, každý máme svoj politický názor, ale ja som bol v práci. A keď si niekto myslí, že je to inak, je to jeho problém, ja veľmi zodpovedne hovorím, že neberiem rozdiely. To znamená, že mne išlo o človeka a o človeka. Alebo skupina ľudí a skupina ľudí je jedno, akého politického alebo akého, ja neviem, iného vyznania. Či už je to komunita, ktorá, či sú to inak sexuálne orientovaní ľudia, alebo náboženskí, to som si nedal spomenúť. Mm -hmm. Pre mňa je to človek. To znamená, že k stretom, ak by malo dôjsť, my máme zabrániť. A ja som iba zabraňoval stretu. Ničomu inému. V tej chvíli som videl, ako... Vmen... Si to brali ako ochranu verejného záujmu? Presne tak hlavne verejného poriadku, aby sa ten konflikt neprehlbil. Že je to pán Matovič a že to bola skupina ľudí, ktorí práve je aktuálna téma, teda viem, že aj budúci týždeň tuším, tam niečo asi budeme v spolupráci robiť, ale ide tu o to, že pre nás je vždy priorita verejný poriadok. To isté je aj v akýkoľvek protest, preberali sme to v lete na pohode, čo sa týka komunikácie nejakej s ľuďmi, ktorí prišli na ten protest, je to my nesmieme, alebo nemali by, alebo mali by sme urobiť všetko preto, aby ten verejný poriadok bol zachovaný. Pretože sme v demokracii a každý má právo vyjadriť svoj názor. Nikto nemá právo mi ho brať, ale je pravda, že tiež musíme rešpektovať isté zákonné hranice, ktoré v tejto krajine sú a vieme, čo môžeme prezentovať a čo už je zakázané zákonom. Hej. V tomto prípade si oni presadzovali nejaký svoj názor, že tam došlo k nejakému drobnému stretu, sme, myslím, si veľmi rýchlo eliminovali, a už ako tak sa to ďalej bude... Tak je úplne drobný ten stres, uh, stres, pardon. Ono nejak, možno to inak vyzerá z tých mobilov a z tých kamier, uh -huh. hej, niekedy to vyzerá uh -huh. naozaj, že, na to že je to vážne to, ja. a na tom mieste priamo už keď ste a možno aj tými skúsenostiami, ktoré máme, to až tak vážne možno nie je, hej. Ale zabránili sme tomu a to bola podstata celej veci. A je jedno, kto je kto. Jedna vec je, že tá komunita transgender ľudí áno, môže sa cítiť oprávne dotknutá výrokmi konkrétnych politikov, v tomto prípade Igora Matoviča. Môžeme diskutovať o tom, či to mal obísť, či mal počkať. No, to nechcete komentovať, nebudem, to chápem. Nebudem, určite nie. Na druhej strane tie útoky, aj keď hovoríte, že na meste to až tak nevyzeralo, ale boli tam strkanice, pluvance a akože nepôsobilo to nejak veľmi mieru milovne. Prekvapila vás reakcia tejto komunity takáto vyhrotená? Určite, určite je prekvapivé, že všeobecne sa stretávame na ulici s vysokou agresiou. ľudí. A naozaj nezáleží na tom, aká je to komunita. My s komunitou my sme často žiadaní o, o dohľad nad verejným poriadkom pri rôznych akciách a aktivitách tých, tejto komunity. A sme teda skutočne skoro na, asi na každej jednej. Je pravda, že málo kedy sa stane, že dojde vôbec k nejakému incidentu, uh -huh. čo je len slovnému. Že táto komunika, komunita môže niekomu ležať žalúdku, je mi ľúto. Hej. Ja ich vnímam ako, opakujem, ako bežných ľudí a či už tam boli jednotlivci, ktorí boli agresívnejší, za to ja nemôžem teraz posudzovať, že celá komunita je agresívna. To je tá otázka, že či to neboli len možno pár jednotlivcov. Je to možné, je to možné. Určite tam boli nejaké jednotlivé hlasy, ktoré vykrikovali, pretože Drvýva väčšina už bola sústredená na, tu, na to pódium a už tam mali svoju nejakú spíkerku, ktorá tam niečo hovorila. Takže určite to nebolo o tom, že celá komunita. Proste tam boli jednotlivci, ktorí možno nie celkom vyberaným spôsobom prejavili svoju nevôľu, že tam vidia pána bývalého premiéra. Keď hovoríte o tej zvyšujúcej sa agresivite v uliciach, skúsme si ako keby pomenovať, že kedy to začalo. Vieme, že to bola pandémia covid vieme, že je vojna na Ukrajine, že sa riešila obranná zmluva, boli rôzne protesty pred parlamentom a to je jedno, či to bol smer, losená sa a podobne. Vy kedy vidíte taký ten zlom, že možno tí ľudia sú nervóznejší, viac vystresovaní, začalo to tou pandémiou? My sa s tým stretávame aj bežne v uliciach. Pandémia priniesla niečo, určite nejaká politická situácia priniesla niečo, čo samozrejme nebudem komentovať, hodnotiť, lebo mám na to súkromne svoj iný názor. A tí ľudia, to vidíme aj v správaní sa bežne v meste, keď riešime bežné naše úlohy. Ja hovorím jedno, každý človek alebo človek, ktorý chce sa nejakým spôsobom uplatniť, chce si nájsť nejakým spôsobom nejaké zamestnanie, uplatnenie. Myslím si, že možnosti má. Človek, ktorý len čaká, kedy využije to, že v krajine je nálada taká, aká je, a začne na to poukazovať, viete, to je ako s parkovaním. Keď raz viem, že to je miesto, za ktoré musím zaplatiť a ja nezaplatím, lebo však sa možno nejako s to mestským dohodnem, Hej, potom už je to o tom, že... A politici chcú peniaze a neviem, kto chce peniaze a ja málo zarábam. Viete, to je, je, to, je to tenká hranica, čo koho vytočí. Prečo tí ľudia v spoločnosti reagujú tak, jak reagujú. Ja si myslím, že veľakrát je to aj zbytočné tak reagovať, lebo mali sme teraz za sebou niekoľko veľmi slušných a, zhromaždení a boli aj masové a bolo aj veľa ľudí, bol ten pochod za mier, kde sa naozaj nič nestalo. Oni si prezentovali svoj názor a bolo to úplne v poriadku. Ani neboli na Ale bolo aj viac aj opozičných mítingov, kde došlo k nejakým stredom. Skôr to boli len pokryky, ale k fyzickým veciam nedošlo za posledné obdobie a to som v podstate na každom jednom si nepamätám, že by to vyústilo až, ja neviem, protesty vo Francúzsku. Hej. Hej. Ja keď som to sledoval na Instagrame, toto bolo hrozné. Tam sa deň a noc bojovalo vyslovene v uliciach. Ej, a to šlo... Na druhej strane, trochu vás preruším, v čase pandémie bol jeden taký veľký protest v centre Bratislavy okolo Hoďovho námestia, ano. kde bo došlo k blokovaniu dopravy. Ano. Protestujúci nadávali šoférom no, do novinárov, skákali, otočili sanitku a podobne. To ne, nepôsobilo moc mieromilovne? To nie. To sú, to sú tie začiatky roku 2020, alebo druhá polovica roka 2021. No... Hm. Ono, jasné, ľudia vyjdú do ulic, keď sú nespokojní. Majú niekoho, za kým teda idú, kto to celé zorganizuje, ak to proste vedie celý ten, to zhromaždenie, alebo ten protest. Ak sa to vymkne spod kontroly a stávajú sa tieto, či už blokady, to je presne o tom, nie každý s nimi súhlasí, prečo by mal byť obmedzovaný. Ja idem z roboty a nemôžem, lebo tam stojí 300 ľudí a zablokovalo kryžovatku. Čo ja s tým mám spoločné oni prejavia svoj názor a niekedy človek má pocit, ako keby mal byť automatický názor všetkých. To nie je pravda. Veď vyjadríme si, urobme transparent, stojme na nejakom námestí, majme tu všelijakých tých e, rečníkov, ktorí budú vyjadrovať ten svoj postoj. Ale prečo obmedzovať iných ľudí? Na to zase sme tu, samozrejme, my a štátna policia, aby sme na to dozreli, aby sa veci takéto charakteru a už sa odvtedy nestali. To je pravda. To bolo to, to, bolo to obdobie jesen 2021, kde od 1.9. to teda tak nejak začalo. Uh -huh. Vyústilo to novembrom, 17. novembrom, ktorý bol veľmi pokojný, lebo 17. november 2020 tam došlo k tomu výbuchu, kde sme boli s kolegom zo štátnej policie zranení ale v podstate sa to tak celé utlmilo. Viac menej prichádza nová situácia, nejaké voľby. No, prídu sa voľby, tam sa asi chystáte na väčšie strety, pravdepodobne. Je možné, že budú nejaké zhromaždenia, určite mítingy v uliciach, budú chcieť pravdepodobne oslovať ľudí. Už máte aj vytipované nejaké rizikové akcie? Myslím si, že nie. Ono, posudzujeme to individuálne. Podľa toho, aké oznámenie o nejakej aktivite príde, podľa toho sa na to pripravujeme. To ma pozná, ak to nie, vie, že ja som nestranný človek, ja nemám problém, keď ma niekto osloví o spoluprácu, ako čo spraviť, aby neporušoval pravidlá, ktoré tu sú, nejaké predpisy, zákony a tak ďalej, veľmi rád pomôžem. Tým pádom aj my máme uľahčenú prácu <kým> a snažím sa aj ja tých ľudí učiť, aby boli zodpovední k pravidlám, ktoré stanovuje mesto ktoré dáva teda buď magistrát alebo jednotlivé mestské časti, aby sa dodržiavali, či je to záber verejného priestranstva, a všelijaké povolenia vstupov na auta a tak ďalej a tak ďalej. Myslím si, že v celku sa nám to podarilo a že teda naozaj tí lídry tých rôznych skupín, aktivistov, politických strán sa snažia dodržiavať tie pravidlá, ktoré tu máme bez ohľadu na to, kto to je, či opozícia, koalícia, to je úplne jedno. Ako vy vyhodnocujete danú situáciu? Napríklad tá situácia, o ktorej sme hovorili, to blokovanie dopravy, tam ste priamo nezasiahli? Vy sa snažíte niekedy skôr tie konflikty, ako keby im zabrániť, eliminovať a nevstupovať priamo do nich, možno keď vás je 20 a ich je 500, hej, že ako to vyhodnocujete, že kedy použiť hrubú silu a proste, že kedy je ten moment, že vstúpiť, alebo radšej to nechať tak? Vždy v tomto období, o ktorom teraz hovoríme, sme my boli taká, nazvem to, novinka v radoch mestských policajtov. Boli sme novinkou aj pre kolegov z Policajného zboru. To znamená, že to boli jedni z prvých takýchto zhromaždenia protestov, kde sme svojím spôsobom ukazovali a ukázali, ako vieme byť platný pre mesto a aj pre zložky, napríklad Policajného zboru aj zložky policajného zboru, ak môžem jemne podotknúť, na ich adresu sa snažia čo najmenej ísť do tvrdých atakov a konfliktov s tými občanmi. Preto je AKT tým, ktorý funguje fantasticky, to môžem sám za seba ako mestský policajt povedať, že veľmi veľa som sa od nich naučil a AKT tým funguje naozaj veľmi dobre a s tými ľuďmi vedie rozhovory o tom, aby nedošlo ku konfliktu. Ak už má dojsť a už sa to nedá ustáť, stále sa ešte rozmýšľa nad tým, do poslednej možnej chvíle, aby sme sa vyhli nejakým stretom, nejakým nezmyselným bitkám, veď tam sú staré ženy, deti, rôzni ľudia, je Čo iné... do veľkej miery je to o nejakej krízovej komunikácii, nejakej mediácii Presne, tak, mediácia, presne, tak, presne ako, tak, Ako to dokážete v sebe vlastne potlačiť? Vy ste na to nejako špeciálne trénovaní, vycvičení, máte za sebou nejaký psychologický výcvik alebo niečo podobné? Um... Veľmi často sa o tom rozprávame u nás v tíme a v kolektíve. Pre mňa veľmi dobrá škola, aj čo sa týka nejakej diplomácie a podobných vecí, je samotný pán náčelník. Veľa, veľa sme o tom rozprávali, hlavne predtým, než som sa stal veliteľom, sme rozoberali rôzne témy a rôzne situácie, lebo on nie je naozaj veľký diplomat, to musím povedať. Zase v časoch, keď začala zasahovať jednotka na obchodnej v roku 2019, sme boli na trojdňovom školení s AKT tímom, kde uh, myslím, veliaci alebo riadiaci alebo, alebo, šéf AKT tímu aj so svojou kolegyňou nám plnohodnotné trojdňové školenie. A tým, že sme v uliciach a máme skúsenosť, tak sa vlastne teória spája so skúsenosťou a tým, že sme tam stále spoločne, tak vždycky máme rôzne rozhovory, pýtam sa, ako by bolo lepšie urobiť to, ako by bolo lepšie urobiť to a ja to zase sa snažím prenašať na kolektív v rámci útvaru o jednotky a kinológie. Ale prvé kroky v tej diplomácii, lebo zvyknem byť aj taký prchkejší niekedy, mi naozaj dal uh, pán náčelník, za čo samozrejme mu ďakujem, a aj iní kolegovia, veliteľia a výcvikári u nás v Mestskej policii. Čiže aj ja, aj moji... Uh, kolegovia, príslušníci útvaru sa snažíme vzdelávať nielen v taktike výcviku a v nejakom kvázi boji, ale aj v debatách o tom, ako s tými ľuďmi na ulici pracovať a debatovať, aby ku konfliktu vôbec nedošlo. Pred piatimi rokmi prišlo teda k vražde, alebo teda k zabitiu Henryho Akordu Filipínca na obchodnej ulici Bratislava, kde máte vlastne aj stanicu Mestskej policie odtedy ubehlo 5 rokov, zmenil sa nejako profil útočníka? Do, to vtedy bola taká predstava, že ten agresor je taký ten nabúchaný, svalovec, možno potetovaný. Že či sa trošku ako keby ťažšie možno aj odhaduje, že kto je ten potenciálny agresor? Dnes potenciálny agresor na potenciálneho agresora vôbec nevyzerá. Ako nejaké potetované teplaky, nabúchanci, Skôr a ako nám teda vyzerá prax, ukázala, že to je človek, ktorý, o ktorom by nikdy si nikto ani nepomyslel, že by mohol agresorom byť. Čože teda tým pádom horšie, pretože takých ľudí sa premeli okolo nás v našich bežných životoch veľmi veľa. A ten človek ničím nepripomína agresora. Ani svojou fyziómiou, ani svojim správaním ničím, až príde moment a proste on zautočí. Hej. Možno je to alkohol, možno sú to nejaké drogy a možno je to niečo úplne iné, čo v ňom spustí tú agresiu. A sami sme veľakrát prekvapení, že nikdy človek, ktorého si bežne nevšimneme. Aj mali sme prípad, kde proste chalanisko kameňom napadol trojicu stojacích ľudí na poštovej ulici. Nikdy ich nevidel, nikdy ich nepoznal, nerozprával sa s nimi. Kameňom ich napadol a rozbil im hlavy. Chalan, o ktorom sme si mysleli, že by Výzor, ja neviem. Tak asi nejaký skrat nastal. Učiteľ v detskej školke, taký výzor. Hej? Proste no. pestún detí a on zrazu takto agresívne. Áno, môže to byť skrat, či už za tým bol alkohol alebo drogy. Už nepoznáte jeho motiváciu. Motiváciu nepoznám, prevzali si to kolegovia z policajného zboru a riešili to. Keď už sme spomínali zabitie Filipínca, tak vlastne Juraj Hosu, človek, ktorý bol za áno. tento trestný čin odsudený, je dnes vonku na podmienku. Áno. Po troch rokoch myslím, že bol prepustený. Asi, čo, si, čo si o to myslíte? Rozhodol súd. Tým, že ho niekto prepustil, takisto rozhodol teda nejaký súd súdca a súdca a treba to proste rešpektovať. No ale asi ste s tým není úplne stotržní. Treba to rešpektovať. Je dnes Bratislava, keď sme tých 5 rokov už ďalej, bezpečnejšie miesto, ako bolo vtedy, alebo je tá agresivita znova narastá, ako sme spomínali v súvislosti s tými rôznymi typmi udalostí a trendov? Čo sa týka niektorých častí Bratislavy, je toho, poviem, menej. Tým, že teda naozaj... Kde? Možno to... Možno, že, ja neviem, to centrum mesta možno bolo kedysi, také nazvem to... Vojnová zóna trošku. Áno. Keď to preženieme. Áno. Dnes to až tak nie je tak. To neznamená, že je to len naša nejaká vizitka, ale určite vizitka v spolupráci aj teda s kolegami z policajného zboru. Naozaj sa venujeme tomu, aby sme eliminovali tieto veci a snažíme sa byť viditeľní v tých uliciach. Hlavne teda tie piatky, soboty, ale aj každý deň ako taký. Ja vidím tie štatistiky, ktoré máme dennodenne, či je to deň alebo noc. A tých drobných strkaníc, priestupkov, to, dajme tomu, je na takom bežnom rozmere. Ale nejakých závažných, ťažkých ubližení na zdraví si môžem dovoliť povedať, že je určite menej, ako to bolo do roku, ja neviem. Do konca roka 2019, nazvime to tak. A čím to čiže... je, že to je možno trochu menej? Možno aj tým, že sme tam my. Možno aj tým... No, ale vy ste nie po celej Bratislave. Sme celomestská, máme celomestskú úsobnosť, no ale, ale gro, na gro, gro toho všetkého je... No, a takto, piatky, soboty sa aj tak gro veci deje v centre mesta. Tam sú podniky, tam ľudia proste idú za nejakým účelom. A ten nočný život čo sa týka podnikov a zábavy mladých, je v mestských častiach určite menšie ako v centre. Tým pádom dochádza k rôznym stretom a tak ďalej. A vyššia pravdepodobnosť. Vyššia ne? pravdepodobnosť, áno. Že je toho menej, možno, že je to aj tým, že prešli sme rôznymi covidovými obdobiami, čo zabrzdilo úplne tú zábavu v podnikoch. Hej. To vám vlastne vylepšilo štatistiky? Nám ani tak celkom nejde o tú štatistiku, že či máme o, ja neviem, dvoch nejakých nespratníkov viac alebo menej. Tu ide o to, že sa to celé ukludnilo. Na druhej strane, tým, že ľudia boli pozatváraní doma, je možné, že zase sa v nich nahromadilo no. niečo, čo si potom... Výbuchy potom môžu byť A nejakou... neboli až také, aké, si, aké boli pred rokom 2020. Neboli. Bratislavčan má predstavu, že nebezpečné je Vrakuňa, Petržalka, neviem možno, no. ktoré časti, že skúste to nejako konkrétne, možno má vyviesť omylu, že dnes je to možno úplne inak. Uh, dnes, čo sa týka Petrožalky, hodnotiť neviem, ale na základe toho, že vidím, koľkokrát sme volaní do Petrožalky, tak je to, ja hovorím, bežný výkon služby. To znamená, že bežné dianie, ktoré sa tu deje denne. Čo sa týka Vrakune a Podunajských biskupíc. Je tam otvorená, samozrejme, je tam otvorené naše vysunuté pracovisko, front office Stavbárska, tak máme front office obchodná, to znamená, že sedí tam môj veliteľ Smeny, alebo teda náš útvarový veliteľ Smeny, veľmi skúsený človek, ktorý to tam celé rozbehol, od toho tuším oktobra či novembra, alebo kedy sa to otvarovalo. Pentagon? Pentagon, ktorý je hranicou dvoch mestských častí, lebo tam je blízko Bieloruska, Lotiska a všetky tieto ulice môžem zodpovedne povedať, tak ako som už uviedol v istom čase, že na... môžu si tam tí ľudia minimálne na 50% vydýchnuť. Ten vnútroblok vyzerá úplne inak, ako vyzeral kedysi. A... Ja len divákom, ktoré nie sú z Bratislavy, pripomeniem, že Pentagon, Pentagon je vlastne časť, alebo dom, ktoré doupie drogových ano. dílerov, narkomanov, je tam špína, naozaj, že nepôsobí to tam veľmi, je to keď to prirovnám niekde americký Bronx alebo niečo podobné, alebo tak to bolo aspoň vnímané. A dnes to vyzerá ako? Dnes to vyzerá, uh, myslím si, že inak, ako to vyzeralo pred polorokom rokom a všetky roky dozadu. To, na čo boli ľudia bežne zvyknutí, to znamená, že veľké množstvo uh, ľudí, ktorí boli teda a sú drogovo závislí, tí klienti, ktorí tam chodevali, či už do toho káčka, ktoré tam stále je a stále tam chodia, majú tam nejakú sociálnu podporu a nejaké poradenstvo. Oni tam kedy si bývali. Tam boli stanové mestečka a kadečo všetko okolo toho. Dnes to tak nie je. Dnes je to v tom nútrobloku Pentagonu, alebo teda Stavbarskej ulice, zelená tráva, kde si spokojne môžeme ísť zahrať fotbal a viem, že bude to úplne OK. Nám nejde o to, aby tí ľudia sa z zmizli. Nám ide o to, aby tí ľudia aj na tom verejnom priestore sa začali, začali správať slušne. A tým, že sme dostali ako útvar e, dôveru od e, pána primátora a aj od pána náčelníka a mohli sme aj tam etablovať naše skúsenosti z centra mesta, tak si myslím, že tá spolupráca aj s obyvateľmi, aj so všetkými, ktorá tam je, s oboma starostami, aj podunajský biskupíc, aj v Rakune, Krok po kroku ide tým správnym smerom. Z dňa na deň to nebude úplne celkom fajn, lebo však tí ľudia sa niekde premiestnia a ten podobný problém bude vznikať na inom mieste, ale pomaličky, postupne sa snažíme aj o takú výchovu tých ľudí. Však nech tam sú, nech tam sedia, ale nech sa správajú tak, aby, aby nesnečisťovali, aby nebudili vereš, verejné pohoršenie a tak ďalej. Vy si to vlastne 24 hodín denne. Hliadka je k dispozícii 24 hodín denne, ale fyzicky na front office priamo na tej stanici sedí človek od 7.30 do 15.30. A on je tam pre ľudí, pre občanov, podnetý zbiera, vybavuje veľa vecí okolo toho. Posledná vec, dnes sme veľa teda hovorili o agresivite v uliciach, do akej miery za to môžu aj politici, ich slovník, blížia sa voľby, je predvolebná kampaň. A poviem aj možno jeden konkrétny príklad, aj keď to nebudete asi komentovať priamo verbálne útoky Roberta Fica na prezidentku, následne následkom ktorých je prišli ďalšie vyhrážky, dala trestné oznámenie, vyhrážky smrťov a tak ďalej, že keď to vy vnímate a pozrite sa na to zvonka a z nadladu, že či ten, ten, ako keby agresívnejší slovník v politike a všeobecne, tá zhoršujú sa, akože politická kultúra, vplýva aj na tých ľudí, ktorí potom v tých uliciach, na tých mítingoch si vybijú zlo na tých oponentov. Určite každý líder niečoho, nejakého zo skupenia, ide vzorom pre tých svojich fanúšikov a priaznivcov. Každý si je strojcom svojho šťastia. Keď niekto je stotožnený s agresívnym slovníkom, tak si potom pravdepodobne bude aj za to niec nejaký následok. Ja nemôžem komentovať, či už je to pán Fico alebo ktokoľvek, ako sa vyjadruje, pretože e, môj názor je ten, že buďme k sebe slušní. Keď sa niekto rozhodne vyjadrovať sa, tak to im sa vyjadruje. Ja nehovorím, že ľudia sú zlí alebo dobrí, ľudia proste majú nejakú momentálne náladu a tá je buď dobrá alebo zlá. Proste vyjadriť sa mi k tomu je aj ťažké a hlavne mám na to svoj súkromný názor kedy si sa hovorilo uh, za sociális, že mám svoj názor, ale s ním nesúhlasím. To len tak na odľahčenie. Ja mám svoj názor a ja s ním súhlasím. Dobre, no dúfajme, že tá kampaň prebehne v relatívnom kľude, že budete mať čo najmenej roboty a že bude tej agresivity v uliciach čo najmenej. ja verím tiež a dúfam aj v to, keď teda môžem na záver len povedať, nech teda je to, keďže to bude silne politické, nech každý, kto chce presvedčiť toho človeka na ulici, že ten jeho názor je ten najlepší pre túto spoločnosť, nech to robí tak, aby nikto nedošiel k újme na zdraví, aby na tých uliciach naozaj ľudia, ktorí možno sú absolútne apolitickí a ich to nezaujíma, neprišli zbytočne do kontaktu a do konfliktu s niečím, s čím nemajú nič spoločné. Čiže skúsme to viesť tým spôsobom, aby sme tú bezpečnosť na uliciach udržali a aby to bolo slušné sa mi páči taký osvetový záver. Tak to má byť. Ďakujem pekne za rozhovor. Páči sa. Ďakujem za pozvanie.